Čaute, tu je vlog a máme tu aj Nelly Paus a kamarátku Zlaťku Lunateria. A je tu ešte jeden kamarát s nami, že ideme tu na mojej kolobežke a ešte vám natočíme. Takže sme v obchode. Dobrý deň. A ideme vybrať nejaké asi. No, ktoré zoberieme. Dobre, ideme sa pozrieť. Zoberieme tie syrové, čo minule. Koľko máš tých? Čo? Jedno máš? Jedno, dva. Však 4 zberieme. Dobre. Myslíš? Co zoberieme ešte? Spoluplatné? Hej. A tie chromky ešte zoberieme syrové, nie? Nie? To zoberieme. Počkej, tak to, ale nechcem také čipsy, ale aspoň tie tuté. Zoberme, jak sa volajú. Poďme. Zoberieme aspoň tie kukuričné. Dobre, takže ideme zaplatiť a ozvem sa vám. Zobrali sme 4 tie tyčinky, jedné cukriky a tie kukuričky sme nakoniec nezobrali, ale to nevadí. Ešte ideme do druhého obchodu si kúpiť. Nevadí. Si ideme kúpiť Xixo. Ja si dám toto. Xixo. No, už ani nemajú. No, ideme to platiť. Že tu sme my a už sme skoro tam. Takže tu je vlastne naše miesto. Takto tu urobil most. Hej. No a my sme tu vlastne mali spravený taký prechod, že tu sme mali taký obrovský balván a gumu okolo toho, aby sme mohli prejsť na druhú stranu. Oni nám tu celé zničili a teraz tu niekto spravil prechod, takže ideme ho vyskúšať. Hej. Ticho, 3, 2, 1. Ó. Mňam. Nakoniec som si vymenil so Zlaťkou Xixo. Ja mám kaktusové a ona má tutti frutti. Musíme ísť preč, lebo vyrušili nás nečakaní hostia. Ideme do druhého ukrytu, kde chodíme, keď tu prídu Rómovia. Hej? Každý vieme. Takže ideme tam. Takže na ceste do našej druhej skríže tu rastie takýto strom. No. A to je úplne tak nalomený tam hore, vidíte, ale zatiaľ drží, takže ideme ďalej. No, Xixo a ideme. Sme už tu a ono to vyzerá, že tu nič není, lebo tu je bordel, hej, takéto, ale tu keď vojdete ďalej, proste tu je, tu keď si zapakujete, no tak tu ďalej proste potom sa dá ísť dole a je to tu, no. Tu minule šľapla Nela do toho, takže opatrne. A tam máme skryšu, chvíľu uvidíte. Dobre, takže nakoniec tam nejdeme, lebo majú tu rande. Takže sme už tu budeme tak asi, hej, kým oni neodídu. Tu je také pole a trošku tu prečkáme. Dúfam, že pôjdu skoro preč. Takže mňam. Takáto tyčinka. Myslí. Sme sa vrátili naspäť. Už tu máme voľné. A
Proste tam sme mali skryšu, toto nám zobrali. Boli sme tu, prišli a nás vyhnali. Tak ja už neviem, čím vadíme, alebo čo. Ahojte, som tu späť, znali Paus, Luna, Terian a Zdeno odišiel sa voziť. A akurát sme si objednali pizzu, že aj cestičko. Takže budete tu s nami a budeme papať. A za ten čas akurát sa stihol Luna a Terian zlomiť necht na poli. Úplne. Takže super.